No, ešte by som sa vrátila k tej púti do Santiago de Compostela. Boli chvíle, ktoré proste to si nenaplánuješ, kedy sme išli aj cez také papraďové lesy, to je tak tiež tak týždeň pred koncom, tam už je to taká nejaká, ja už si nepamätám názov tej celej toho regiónu v Španielsku, a taká veľká vlhkosť tam bola. Akože aj nám tak mrholilo, to nebolo nejaké strašné, a bola tam taká vlhkosť, takže ráno tam boli často také veľké hmly. No a jedno ráno sme takto vyrazili tiež. Tá hmla ti veľmi psychicky nepomáha, keď vyložeš z tej postele a proste dáš to na seba všetko, tak oťažie ti mysel a potom aj nohy a celé telo. A vtedy práve syn ukázal toho chlapa a jednoducho proste vôbec nezvládol to, že ja som bola taká psychicky dole a nechcel sa mi a negatívna. Čo on teda potom samozrejme prežíval so mnou, tak hodil tempo a povedal mi, že už má toho dosť a teda, že on vládze a nevidí dôvod, prečo by som ho mala blokovať a brzdiť a tak ďalej, čo úplne chápem. No a vykročil. Tak ja som si myslel, že to je taká sranda, hej, že príde dva kroky a proste sa otočí a príde za mnou, však má 11, bude sa báť. No ale ten strach takto skoro neprišiel, takže prišiel ten strach mne, lebo keď sa strátil v tej hmle a ja som fakt mu nestíhala, tak ja som začala báť o neho. A bola to sila, jak som si to všetko proste rozchodila som to, čo všetko mi prešlo hlavou. Kde teda my, ja neviem, už 10. deň alebo 11. šlapeme a takéto strachy som v živote proste na tej ceste nemala a teraz ma vlastne úplne prepadli a než som to všetko vlastne rozchodila, tak možno, že je to vtedy, keď sa človek bojí, tak to trvá proste večnosť, ale možno, že to bolo 15 minút, možno 20, zrazu vidím už takú siluetu, takú sedieť na nejakej skale, tak hovorím si, ježiš, to bude už on, a bol to on a bol úplne vysmiatý a povedal, že wow, že ako to bolo super, jak si tak prešiel a jak si uvedomil, že keď je pri mne, tak jak je frajer a že vlastne keď už aj jeho pohltila tá hmla a nevidela ani dozadu, ani dopredu, tak teraz zrazu aj on pocítil takú tú zodpovednosť a že vlastne to, ako sa rozhodol ísť ako keby sám so sebou. A teraz sme sa vlastne o tom pekne porozprávali, ja som priznala svoje strachy, on svoje a sme sa objali a bolo to úplne, že krásne. Takže není to celé, tá cesta není vôbec o tom cieli, ak múdre knihy píšu, ale fakt tá cesta je o tom, čo na tej ceste človek zažije, o tom každom dni, o tej každej chvíli, čo tam človek pozoruje a vidí. A potom sme tam zase stretli iný deň takú polku, ktorá mala taký úplne mini ruksačík a bola presne išla v tom tempe ako my, mala proste niekde inde ubytko a tak ďalej, čiže sme sa stretávali vždy len pár hodín, niekde sme sa stretli na ceste a ona nám, a my sme samozrejme to seba spýtovanie, že ježiš, ona je s takým malým ruksakom, to čo my robíme, čo tam máme také toľko vecí a jak je potom rýchla a či som ja tá správna matka, že som si vybrala proste také veľké ruksaky, aby chudaj môj syn to všetko vláčil, keď ona to vie s takým malým ruksakom. No a po troťoch mi to nedalo a hovorím, počúvaj ma, že ty kde máš veci? A ona, že no, že to sú také, taká možnosť, to som ani nevedela a chodilo ináč tak veľa ľudí, hlavne šikmokých, teda akože Japonci tam boli, no, asi Japoncov. A tí vlastne mali ako keby niekoho, kto im viezol všetko v aute, mali už dopredu určené, odkiaľ kam sa majú presunúť a na konci v tom ubytovaní, ktoré už mali vybavené, ich čakala vlastne tá čistá bielizeň, proste veci, jedlo, strava a oni znova na ďalší deň si nabalili jedlo do malého ruksačíku, jeden prší plaštík a zase šli ako keby na ľahko. Nevýhodu mali tú, že vždy museli prejsť presne toľko kilometrov, koľko si vopred určili, čo ja vnímam ako veľmi obmedzujúce, lebo nie každý deň je nedeľa, to znamená, že každý deň sa človek cíti inak, každý deň potrebuje zažiť niečo iné a práve toto, keď si všetko dopredu človek naplánuje, mu uniká strašne veľa takýchto spontánnych možností, ako my, keď sme si proste určili, že budeme v nejakom ubytovaní a keď sme tam prišli, tak sme úplne cítili, že my máme ísť proste ďalej, že nemáme tam proste zostávať. Napriek tomu, že už bolo 6 hodín, že už jednoducho všetko nasvedčilo o tom, že už ďalej ubytovanie bude zase nejak ďalej. No ale my sme proste
plán bol ten, že sme chceli mať s bazénom, akože bazén, si predstavujte, to nie, že hotely bazén, to boli také do zeme vykopané, jak v kempe, také kamenné staré bazény, ale čisté a ľadové. Také sme hľadali. A tam to nebolo a tiež bolo také, že či uprednostníme to, že už sme tu a kašleme na to, alebo pôjdeme za tým snom. No a neuveríte, bol nejaký neoznačený tam ubytko. Nebolo, akože nevedel o ňom nikto a my sme ho proste za pár hodín, čo o 6 do 8 je ešte celkom ako dosť, len keď sa to povie, tak to vyzerá jednoducho, takže za pár hodín ešte chôdze sme vlastne našli aj ten bazén a mne sa normálne slzy tisli do očí, že aké je to vlastne na jednej strane jednoduché, iba veriť tomu, čo si naplánuješ, ale zase vždy preto niečo musíš urobiť a vystaviť sa nejakému tomu strachu, či to, čo cítiš, je správne a či to tam na konci bude. Takže tá viera a nádej a to všetko, čo ľudia píšu, tak ja som cítila na tejto ceste úplne, že toto nás tam proste viedlo a nie preto náhodou tam toľko ľudí chodí a naozaj to je tam nabité tou energiou tých pútnikov, ktorí vždy verili v niečo a bolo to už vlastne historicky takto. Takže ďakujem, majte sa, čaute.